Čaute freelifery, vítajte na našom YouTubeovom kanále. Ten bude zameraný na svet outdooru, či už v zime alebo v lete. Budeme sa snažiť prinášať zaujímavé tipy, triky, nápady na výlety a rôzne zaujímavé akcie, eventy. Všetko podstatné, čo sa na Slovensku alebo možno aj v zahraničí deje. Tešíme sa, že ste tu s nami. Dnes vám predstavíme a ukážeme, ako si doma pripraviť lyže alebo snowboard. Čo sa týka sklznice, tak si ukážeme, ako si ju pripraviť, zaliať nejaké menšie ryhy, šráfy, navoskovať tak, aby to proste jazdilo, aby sa nám nelepil sneh. Je to dôležité z toho dôvodu, že sklznica časom vysychá. Pokiaľ jej nedáte dostatok lásky, a teda vosku, tak ona bude vysychať, začne sa šúpať a to nie je dobré. Čo teda budeme potrebovať? Potrebovať budeme technický benzín na vyčistenie sklznice, nejakú handričku, nejakú húbku, škrabatko na vosk, škrabatko na sklznicu, potom špeciálnu kofixovú tyčinku na zalievanie sklznice, žehličku, ideálne takúto od babky, ak nie, tak potom profesionálnu a zapalovač. Pokiaľ toto všetko máme, môžeme sa do toho pustiť a ako prvým začneme teda čistením sklznice. Sklznicu je potrebné pred teda voskovaním a zalievaním vyčistiť od rôznych nečistôt a starého vosku. Nanesieme si na handričku technický benzín, sú na to aj rôzne iné profesionálne prípravky, ale absolútne postačuje technický benzín. Začisťujeme, pokiaľ tam vidíme nejaké väčšie nečistoty alebo niečo, tak povenujeme sa im viacej. Ja tu napríklad na konci mám staré zbytky vosku, tak tomu povenujem trošku viacej pozornosti. Čistenie je dosť dôležité, pretože pokiaľ by ste to nevyčistili správne alebo nevyčistili vôbec, tak ten nový vosk, ktorý tam nanesiete, môže vypadávať, prípadne nebude tam pôsobiť tak, ako by mal, nebude to fungovať správne a to nechcete naozaj. Máme vyčistenú od starého vosku nečistôt a môžeme sa pustiť do zalievania drobných rýh. Teda v mojom prípade momentálne sú drobné. Ak máte väčšie, samozrejme dajú sa zaliať aj väčšie. Pokiaľ je to do jadra, odporúčam navštíviť odborný servis. Viete si to spraviť aj doma, samozrejme, ak ste šikovní. Ale v tom servise s tým prichádzajú do kontaktu denne, takže obráťte sa na nich, ale drobné ryhy si viete teda zaliať aj doma. Potrebujete na to takúto kofixovú tyčinku a zapalovač. V podstate ide o to nahriať ten kofix a nakvapkať ho do tej ryhy. A ako náhle nám to začne kvapkať, tak už to môžeme krásne takto liať do tej ryhy, do ktorej potrebujeme. Ono veľa ľudí vám povie, že toto nie je najšetrnejší spôsob, ani najlepší, ale v každom prípade ja vám môžem za seba povedať, a to už to robím niekoľko rokov, že je to najrýchlejší spôsob, stojí to málo korún, je to rýchle a v podstate účel to plní. Sklznicu máte, dá sa povedať, ako novú. Máte aj rôzne farby dokonca na výber, buď to si kúpite priesvitný kofix alebo čierny. Ja teda som si na tej estetike až tak nepotrpím a sklznicu mám aj tak čiernu, takže mám čierny, ale pokiaľ máte sklznicu farebnú, tak kľudne ten priesvitný používajte.
Pri tom zalievaní treba si uvedomiť, že nie každú maličkú ryhu treba zalievať. Dôležité je zalievať veci pri hranách, tam, kde by vznikalo nebezpečie, že vám to tú hranu neskôr môže vytrhnúť. Takisto nejaké úplne, že mikro, maličké milimetrové ryhy, keď sú ešte aj v smere jazdy, tak ja sa na to zvyknem vykašľať, akože je to na vás, je to o estetike, ale pokiaľ tam na to následne nanesiete vrstvu vosku, tak tie ryhy aj tak nebude vidieť a nebudú mať žiadny vplyv na tú jazdu. Zaliate máme, môžeme sa pustiť na moju obľúbenú činnosť a to je škrabanie tých zaliatých rýh. V podstate, čo sme si zaliali, musíme si odškrabať, musíme to dať do pôvodného stavu a do roviny, dá sa povedať. V profi servise vám to oškrabú väčšinou na stroji, na šmirgli. My doma použijeme niečo ostré, napríklad zaostrenú špachtlu alebo kus nejakého ostrého kovu. Pokiaľ nemáme nič iné, tak si zoberte nožík a správte to ostrým nožíkom. Snažte sa to škrabať, ale opatrne. Najprv vždy v podstate treba odstrániť takú hrubú špinu, potom už iba doleštiť kvázi jemnými menšími pohybmi, to doleštiť do roviny. Keď sa vám to páči, tak sa môžete presunúť na ďalšiu hranu. Keď to dáte robiť v profi servise, tak oni to zošmirglujú. Je to oveľa rýchlejšie, ako keď to robíte doma. Ale doma zase môžete si dať pri tom pivko, vínko, odporúčajú všetci. Sklznica vyčistená, zaliata, môžeme sa pustiť teda do voskovania. Na voskovanie teda ja mám žehličku po mojej starej mame. Samozrejme v obchode nájdete aj originál žehličky, ktoré sa dajú nastaviť na presnú teplotu. Táto tu má napísané Silon Hotwap vlna, ja volím Hotwap. Pokiaľ viete, aké bude zajtra počasie, môžete voliť vosk presne na určité snehové podmienky, alebo si zvolíte univerzálny. V podstate väčšinou je tam rozmedzi nejakých 10 stupňov podľa toho, aký bude sneh. Ja tentokrát volím, keďže neviem, kedy sa najbližšie dostanem na hory, tak si zvolím tento univerzálny. Budem držať žehličku kúsok nad doskou, priložím vosk, on začne kvapať. Nedávam tam toho príliš, nedávam tam toho málo. Čo je tak akurát, to sa naučíte asi časom, ale v podstate ja som zvyknutý robiť takéto esíčka s nejakým presahom, ja neviem, 3 cm, pekne po celej šírke dosky. Takto si to tam nanesiem. Chvíľku to nechám vydýchnuť, ale naozaj iba chvíľku. V podstate dá sa povedať, že môžem začať. Nikde sa nechcem zdržovať dlho, aby som tú sklznicu neprepálil, ale čo musím spraviť je roztopiť tie kvapky a pekne ich do roviny na tom splitboarde, na lyžiach, na čomkoľvek, čo máte, zažehliť. Dôležité je, ako som hovoril, nezostávať dlho na jednom mieste. Radšej sa viackrát vrátiť a postupne ten vosk zažehlovať. Toto je asi najdôležitejší proces celého voskovania a prípravy sklznice, je zažehlenie toho vosku. Ide o to, že ten vosk sa natopí a dostane sa do všetkých tých pórov sklznice. Nie je to len o to naniesť vosk na sklznicu a hotovo. Ide o to, aby sa on dostal do tých medzier a tú sklznicu vyživil, dá sa povedať.
Dôležité je vosk nanášať aj pri hranách, pri carvingu, pri modernom štýle lyžovania, snowboardovania. Jazdíte kvázi stále po hrane. Vtedy preto je dôležité tým oblastiam okolo hrany venovať dostatok pozornosti. Navoskované máme, zažehlené máme, podarilo sa to ako tak v rámci možností nejak do roviny zažehliť. Nemusí to byť dokonalé. V podstate aj tak teraz necháme to chvíľku zatuhnúť, vychladnúť, dajme tomu, ja neviem, 50 minút, prípadne ak máte ďalšie lyže, tak pustíte sa do nich a následne prejdeme k oškrabávaniu tej voskovej vrstvy, ktorú sme tam teraz dali, tak aby tam ostalo v podstate minimum vosku a aby ten, ktorý sme tam dali, ostal iba vpitý v tej sklznici. Vosk nám vychladol medzičasom, môžeme sa pustiť do jeho odstraňovania. Na to použijeme takúto plastovú škrabku alebo nejaký kus plastu, ktorý je dostatočne pevný a nie je až tak nejak ohybný. Ide o to dostať prebytočný vosk zo sklznice dolu, tak aby to bolo v podstate zahladené do roviny. Potom vosk ešte budeme prelešťovať a dávať ďalej preč, čiže netreba sa toho báť. Treba postupovať postupne, plynulo, dlhšie ťahy. V profi servise sa to robí tak, že sa to na kefách odstraňuje. Jedna kefa je taká na hrubšiu špinu, druhá kefa je na doleštenie. Na to my použijeme už potom zase iné prostriedky. Ale v podstate takýmto spôsobom odstránime všetok prebytočný vosk zo sklznice preč. Prebytočný vosk sme dali dolu tou škrabkou. Sklznica je rovná, pekná, ale to ešte nie je všetko. Je potrebné vosk poriadne doleštiť a dať tomu taký finálny look, ktorý bude vyzerať úplne super. Na to sa používajú buď to špeciálne kefy, ja kefu špeciálnu nemám, použijem takúto húbku na riad. V podstate najprv to preleštím poriadne, ale naozaj poriadne silno tou drsnou hranou, potom to môžem aj tou jemnou špongíkou v podstate doleštiť a ide o to naozaj silou a pekne ten vosk v podstate takto leštiť na tej sklznici a uvidíte, ako pekne sa nakoniec bude sklznica lesknúť a ako dobre bude vyzerať. Netreba sa toho báť, naozaj silno, čím silnejšie možno, tým lepšie. Zaleštené, splitboard pripravený na najbližšie dobrodružstva, na ktoré sa už teším. V podstate vyzerá to dobre, je to lesklé, je to pekné, prebytočný vosk je preč. V skratke zhrniem teda ešte raz ten proces, takže vyčistiť sklznicu, zaliať prípadné šrámy a ryhy, ak je to potrebné, ak nie, voskujeme, naniesť vosk, zažehliť, nechať vychladnúť, zoškrabať a nakoniec zaleštiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste si z neho odnesli niečo nové, nejaké užitočné informácie a zistili, ako sa správne starať o svoju sklznicu, aby nevysychala. Ďalšie videá sledujte na našom YouTubeovom kanáli, takisto môžete navštíviť našu webovú stránku, kde sa budeme snažiť prinášať aj exkluzívny obsah, rôzne články a teda tipy a triky.
a nezabudnite sledovať aj naše sociálne siete Facebook a Instagram. Čaute.